pán podpredseda Opička Šimečka. Bojovník za demokraciu, že? Iba som priviedol hostia, toto je retarter Hojsík. Ako inak. Prvako otvoríš ústa, zradca, chcem, aby si vedel, že tvoje podvratné činy proti Slovensku nezostanú bez následkov. Takže čo od nás chceš? Viac peňazí pre mimovládky. To ideš až z Bruselu, aby si žobral pre mimovládky? Od nás žiadny pochybný aktivisti a ani mimovládky nedostanú ani euro. Na túto ženu mám vo váčku petíciu z Facebooku na jej odvolanie. Svoju podvodnú petíciu môžete vopchať vášmu manželovi do zadku. Poď za mnou, retardér, dáme ti latéčko. Ak chceš aj naďalej eurofondy, tak budeš akceptovať našu legitímnu Facebookovú petíciu a túto ženu odvoláš. Podpísalo sa tam viac ako 100 000 radiátorov a z toho je dokonca minimálne tretina z reálnych profilov. Dokonca sú tam aj podpisy najčestnejších Slovákov ako Kiška a Korčok. A aj Krasom Korčok prvý volá po jej odvolaniu. Ak tak neurobíš, tak všetci radiátori z Európskej komisie zahlasujú za novú rezolúciu na odobratie vašich eurofondov. Eurofondy? Tak tu budeme mať asi problém. Môžeš odkázať pani von der Leyenovej, že svet nemá toľko peňazí, aby si Slováci zapredali svoje deti. Myslíte trochu progresívne, pán premiér? Vlastenci a vlastenky vám to nikdy nedovolia. To ti tu môžem garantovať. Zvažuj svoje slová obozretne, pán premiér, aby neboli tvoje posledné. Blázon Fico. Mimovládky. Môžeš ich pozdravovať tam dole. Nikto. Nikto na svete si nedovoluje do teplého zradcu. Priniesol si zápach zradného Bruselu až k bránam môjho domu. Urážaš moju ministerku. Vyhrážaš sa Slovákom odobraním eurofondov. Svoje slová som volil obozretne, retardér. Možno si to aj ty mal spraviť. To nie je progresívne. Progresívne. Toto je Slovensko!